Pozornosť je najdrahšia komodita dneška. Každý deň krmíme turistov vizuálnym balastom. Tisíce fotiek, milióny záberov, ale žiadna pamäťová stopa. Ak váš región vyzerá v reklame rovnako ako tie ostatné, v skutočnosti neexistujete. Krásne zábery už nikoho nepresvedčia. Ľudia nehľadajú destináciu, hľadajú zmysel, hľadajú ducha miesta. Skutočnú tvár kraja nenájdete na pohľadniciach, ale v ľuďoch. Už ako malému chalaniskovi mi otec vravieval: chlapče môj, pokora. Len pokora ťa dovedie do cieľa. My netočíme krajinu, my portrétujeme jej charakter. A robíme to dlhodobo, s úctou k tradícii a citom pre moderný vizuál. Zmeňme hru. Prestaňme prosiť turistov, aby prišli. Dajme im príbeh, ktorý ich nepustí. Elis! Máme pre teba. Pavle, tady jsi blázník, tady se odpočívá. Ale já jsem myslel, že si tu zapláváme trošku. Co? Ježíš, jsi snad na dovolené v Chorvatsku? Toto nie je experiment, je to naša overená metodika. Premeníme vašu destináciu na filmovú ságu, ktorá nie je reklamou, ale závislosťou. Vaša krajina už nie je cieľom výletu, je javiskom. No a tam, kde končí film, začína realita. Interaktívna stopa. Prepojíme fikciu s fyzickým pohybom. Gamifikácia je dnes bežná a známa, ale ako návštevníka dostať do fantázie? Načítame QR kód a príbeh pokračuje vo filme. Ahojte, kamaráti! Vedieme ich tam, kam by inak nevkročili. Pretože turista, ktorý sa hrá, neodchádza po 2 hodinách. Zostáva, kým nedopíše svoj vlastný príbeh. Nerobíme videá. Tvoríme strategické audiovizuálne ekosystémy podložené dekádou skúseností. Sme Sofi. Budujeme vizuálnu identitu, ktorá pretrvá.